Škola dizajnu nie je suchopárna inštitúcia. Nie je to len o tom, že sedíme v laviciach alebo v ateliéri a makáme, ale je samozrejme veľmi dôležitý osobný prístup. Vôbec je to taká rodinná atmosféra. Sme pomerne malá škola a tým pádom nám to umožňuje. Sú tie skupinky veľmi malé, takže máme naozaj blízke vzťahy. Študent musí fotografii rozumieť, musí vedieť vytvoriť kvalitnú fotografiu, to znamená, že musí ovládať fotografickú techniku, musí ovládať techniky postprodukcie, musí vedieť pracovať s písmom a typografiou a grafickým dizajnom čiastočne. A počas štúdia si prejdú rôznymi žánrami fotografickými, ktoré fotografia ponúka, to je reklamná fotografia, ateliérová fotografia, portrétna, ale aj dokumentárna, žurnalistická. Študium je doplňané samozrejme rôzne aktivity, aby to bolo zaujímavejšie, atraktívnejšie. Navštevujeme rôzne výstavy, organizujeme výstavy, zúčastňujeme sa súťaží, rôzne exkurzie aj v zahraničí. Máme odbornú prax, kde spolupracujeme s reklamnou agentúrou Made by Vaculi, ktorá je veľmi dôležitá, pretože je to priamy kontakt s tou realitou. Pozývame si sem rôznych fotografov, výtvarníkov, od žurnalistickej fotky až po intermediálnych umelcov. Takisto sme ako škola zapojení do Erasmus+. Absolvent má viacero možností. Samozrejme, väčšina študentov sa snaží pokračovať v štúdiu na vysokých školách, či už vo fotografickom odbore priamo, alebo v príbuzných výtvarných odboroch. Štúdiu na našej škole, na vyššom odbornom štúdiu. Samozrejme, cieľom je teda, aby sme aj bez ďalšieho štúdia vedeli ísť rovno do praxe a môže sa zamestnať vo fotografických ateliéroch, rôznych redakciách, rôznych médií, v grafických štúdiách, reklamných agentúrách, kultúrnych inštitúciách, proste všade, kde tú fotku treba a treba ju naozaj všade.